stara, pristavel medveď komára. Krvou sa živíš, povedz bratku, ktorý tvor ju má takú sladkú? Kto? Človek milý Valibuk, a kto nevieš, tak si druh. A stratil sa mu vo vzduchu, pri juchupi šťali juhu. Premýšľal medveď do večera. Človek, to je nové zviera. Kadeľkoľvek som teda šiel, nič takého som nenašiel. Potúlam sa ja sem i tam a po ceste sa popýtam. Tak ide, ide, chlapca stretne. Nie si ty človek, prosím pekne. Nie, ja len budem človekom. A takto nevieš o niekom. Kto chce nájsť, nech si pohľadá. Toto je teda záhada. Ide medveď a starca stretne. Nie si ty človek, prosím pekne. Nie, ja som len bol človekom. A takto nevieš o niekom. Hľadaj si, hľadaj, len sa tráp. Sám ti to povie, kto je chlap. Dudre si medveď, to je spolok. Netreba mne to, čo už bolo, a čo len bude, ani tak. Ten človek, to je pekný vták. A tu ti pred ním na koni šapličkou husár zazvoní. Stoj, ty si kto? Ja, človek s hlavou. Tak ťa zjem, tu moje právo. A husár puškou zamierí. Jeď, strela tvojej matery. A už mu kropí oba boky, a maca v bokoch pália broky. Ak uteká, tak uteká, fuj! Nešťastná krv človeka, tá štípe ako paprika. Veď ja ťa chytím, zbojníka, ja ti to vrátim, komárisko, neopováž sa ku mne blízko. Komár sa nad ním iba smial a letel ďalej všír a diaľ. Ozval sa mu až znesný hluk, nevravel som ti, že si druh.